Dobrý deň, volám sa Jana Holeciová a v Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komore pracujem ako hovorkyňa. Mojou každodennou úlohou je nielen propagovať agropotravinárstvo ako také, ale hľadať aj také pozitívne témy, vďaka ktorým vieme pozitívne propagovať výrobu slovenských potravín a prispieť aj niečím takým netradičným, zaujímavým pre spotrebiteľov, aby aj vďaka takýmto informáciám mohli vyhľadávať aj také iné potraviny, ktoré právom patria na náš stôl. Mňa za posledné týždne zaujala plodina, ktorá je stále veľmi málo pestovaná na Slovensku a tá plodina sa volá ľan siaty. Je to plodina, ktorá je ľudstvu veľmi dobre známa, pretože z toho historického pohľadu sa pestuje už viac než 4000 rokov. Pôvodne pochádza najmä z Mezopotámie alebo z Egypta, no a postupne sa dostala do aj našich končín. A momentálne hlavne tými pestovateľskými regiónmi sú napríklad krajiny, ktoré sa nachádzajú v rámci napríklad tej Severnej Ameriky, toho teritória, ale napríklad z toho európskeho regiónu tými veľkými pestovateľskými krajinami je napríklad Nemecko alebo Maďarsko. Ľan sa začína postupne opäť dostávať aj do povedomia slovenských pestovateľov, slovenských poľnohospodárov. Aj keď si to zoberieme z toho číselného porovnania, tak je to plodina, ktorá veľmi nedominuje našim poliam. Z tých aktuálnych informácií od Pôdohospodárskej platobnej agentúry vyplýva, že v roku 2023 tie pestovateľské plochy ľanu siatého boli na úrovni približne 858 hektárov. Je to veľmi jednoduchá plodina, ktorá však svojim benefitom pre prírodu, pre krajinu ako takú a najmä pre ľudský organizmus, ale aj pre organizmus hospodárskych zvierat si zaslúži našu väčšiu pozornosť. Ľudstvo ju začalo pestovať teda už viac než pred 4000 rokmi a poznáme napríklad ľan z toho historického kontextu ako plodinu, ktorú sme pestovali pre potreby odevníckeho priemyslu. Postupne sa ľan začal napríklad nahrádzať aj tými napríklad syntetickými vláknami a momentálne ľan sa pestuje, keď hovoríme o ľane siatom, aj na tie potravinárske účely. Je to veľmi dôležité, pretože plodina obsahuje teda celý rad mimoriadne prospešných látok. Spomeniem napríklad omega-3 mastné kyseliny. Ľan je výnimočný aj tým, že obsahuje napríklad vlákninu, vitamíny, minerály, proteíny, železo, vápnik, zinok alebo fosfor. Svojím zložením pomáha napríklad pri zlepšení imunity, pomáha v rámci prevencie pred kardiovaskulárnymi ochoreniami, napomáha napríklad pri trávení, chráni srdce, cievy, no a rovnako napríklad prospieva pri problémoch s cholesterolom a vysokým krvným tlakom. Ako teda z tohto vyplýva, ľan má naozaj taký významný benefit pre ľudský organizmus. No a naši poľnohospodári, ktorí sa začínajú venovať pestovaniu ľanu siatého, postupne začínajú hovoriť aj to, že toto je plodina možno takej aj budúcnosti na Slovensku. Momentálne žijeme naozaj v období, keď sa ten svet postupne začína meniť, či už sú tu na rôzne klimatické výzvy alebo tie globálne výzvy, aj z toho kontextu, ktorý momentálne zažívame, čo sa deje na východ od našej republiky. Takže z tohto pohľadu aj z toho veľkého dovozu agropotravinárskych komodít naprieč celým svetom už samotní poľnohospodári na Slovensku si začínajú klásť otázku, akým spôsobom budú v budúcnosti smerovať gro svojej poľnohospodárskej alebo potravinárskej produkcie, keďže momentálne sa tie trhy naozaj začínajú premiešavať. Je tu výrazný vplyv dovozov ukrajinských agropotravinárskych komodít, z čoho teda prirodzene vyplýva taká úvaha, ale aj zároveň obava našich poľnohospodárov, čo budeme pestovať na našich poliach, keď máme naozaj teraz momentálne veľké diskusie o tom, či napríklad susedná krajina Ukrajina bude v budúcnosti členom Európskej únie a bude poberať rôzne aj výhody z toho celého európskeho kontextu a hlavne v rámci aj rôznych európskych podpor a aj rôznych dovozov potravín a obmedzení. Z tohto pohľadu teda samotní pestovatelia začínajú hovoriť, že možno, že práve ľan siaty bude pre nich významnou plodinou, ktorej sa budú môcť alebo budú chcieť venovať práve pre tie benefity, ktoré, ako som spomínala, ľan obsahuje.
My si teraz budeme hovoriť o možno, že takom príbehu, ako sa premení malé ľanové semiačko na ten prospešný produkt a všetko sa začína teda siatím. Poďme si priblížiť teda, ako vlastne ľan má celú tú pred sebou dráhu, akým spôsobom vlastne sa pestuje a čo všetko vieme z tejto plodiny potom prospešné pre náš organizmus získať. Ideálne je, že sa ľan začína siať hlavne teda na jar. Ideálne je, keď ho vysievame niekedy v marci alebo v apríli. Poľnohospodári, pestovatelia už správne poznajú tú správnu prax a hovorí sa, že ľanu sa darí, teda najmä v pôde, ktorá je piesočnato-hlinitá, hlinito-piesočnatá a hlinitá. Ako som spomínala, jar sa seje najmä v marci až apríli a veľmi ideálne je naozaj počkať, až keď nám odznejú tie už také tradičné jarné prízemné mrazy. Pri siati pomôžu aj zrážky, avšak tieto zrážky vedia byť aj takým výrazným limitujúcim faktorom, najmä potom v tom ďalšom štádiu, keď chceme napríklad ľan zberať, ale o tom si teda budeme hovoriť neskôr. Na ľan má veľký vplyv aj jarné počasie. Čím je rok suchší, tak tým dosahuje olej kvalitatívne vyššie parametre a má aj väčší podiel spomínaných omega-masných kyselín. Naopak, čím je počasie daždivejšie, tak poľnohospodári síce vedia dopestovať viacej ľanu, ale pomer omega-3 a 6 masných kyselín potom sa automaticky znižuje. Ľan siatý patrí do čelade ľanovité. Rozdeľujeme túto plodinu na ľan priadny, olejnopriadny a na ľan olejný. Samotný ľan siatý môžeme si ukázať, že takto vyzerá v takej vysušenej podobe. Je to rastlinka, ktorá sa v tej hornej časti rozkonáruje a po odkvitnutí kvietkov, ktoré sú modrej farby, nám zostane toboľka. V toboľke sa bežne nachádza približne 6, niekde až 10 malých zrniečok. Sú to hnedé zrniečka, ktoré obsahujú tie výživné spomínané dôležité látky. Na jednej strane hovoríme o tom, ako je veľmi dôležité, v akom čase zasejeme ľan do pôdy, tak na druhej strane je mimoriadne dôležité aj to, kedy zberáme ten ľan. Ľan je veľmi náchylný na teplotu a na vlhkosť. Preto je mimoriadne dôležité, aby ho poľnohospodári zberali vtedy, keď je naozaj vysoký predpoklad toho, že nebudú zrážky. Ľan sa nezbiera ani po rannej rose, ani vtedy, keď máme nejaké daždivé počasie, pretože by takéto počasie neprialo samotným poľnohospodárom pri kosení ľanu. Toto je tzv. Ako keby zámotok alebo nejaké hniezdo, môžeme si to nazvať. Takto vyzerá stonka ľanu, ktorá je teda už pokosená. Môžeme vidieť na tejto časti, že je veľmi náchylná napríklad aj na teplotu a pri nesprávnom kosení nám dokonca môžu vzniknúť aj nejaké požiare. Samotní poľnohospodári samozrejme už musia byť veľmi obozretní pri kosení tejto plodiny a musia naozaj si správne načasovať, v akom období je ideálne túto plodinu zbierať. Následne, ako sa ľan pokosí, tak sa potom vozí do skladov. Musí sa predtým, než začne sa akákoľvek práca s ľanom diať, musí sa vyčistiť a tá čistota musí byť niekde v rozpätí 95 až 99%. Je dôležité, aby sme mali ľan suchý, pretože samozrejme vlhkosť potom mierne predražuje výrobu, pretože poľnohospodári musia zbytočne potom semiačka ľanu sušiť. A na druhej strane sú potom takéto vlhké semiečka náchylné aj na hnilobný proces, čo samozrejme je mimoriadne nežiaduci stav. Ešte späť sa dostanem k samotným kvietkom. Kvietky sú modrej farby. Možno niekedy sme chodili okolo polí a videli sme, ako niektoré polia kvitnú modrou farbou, tak vtedy sme práve videli, že tí poľnohospodári pestujú ľan siaty. A čo je zaujímavé, že ľan, keď kvitne, tak kvietky v tých popoludňajších hodinách nám odpadnú a prestanú kvitnúť. Ako som spomínala, teda po odkvitnutí ľanu sa
v týchto toboľkách nachádzajú semiačka a práve tieto semiačka sú mimoriadne dôležité v rámci teda tých benefitov. Celkovo zhodnotenie má ale celá stonka, pretože poľnohospodári môžu používať samotnú stonku už po teda vyschnutí a po skosení aj ako podstielku pre hospodárske zvieratá. No a čo všetko vieme potom využiť z tohto ľanu? Máme tu aj takú malú prezentáciu hotových výrobkov. Sú to všetko výrobky, ktoré sa dajú vyrábať na Slovensku. Je to čisto regionálna alebo z celoslovenského pohľadu slovenská potravina, ktorá sa na Slovensku seje, ktorá sa na Slovensku zbiera a na Slovensku spracováva, zhodnocuje. To znamená, celá pridaná hodnota tohto pestovateľského, výrobného a spracovateľského procesu zostáva na Slovensku so všetkými benefitmi, ktoré s tým súvisia. Na úvod môžeme hovoriť o tom, že hnedé ľanové semiačka v sebe skrývajú veľmi cenný ľanový olej. Vlastne to je ten hlavný dôvod, prečo Slováci pestujú na tej výmere 858 hektárov túto nenáročnú plodinu, ktorá mimochodom je aj ideálna ako predplodina pre tie klasické poľnohospodárske plodiny, pre rôzne obilniny. Napríklad ľanové semiačka majú vysoký obsah kyseliny alfa-linolenovej a práve tá je predstaviteľom tých mimoriadne pozitívnych omega-3 mastných kyselín. Dokonca je dokázané laboratórnymi rozbormi, že práve ľan je najlepším zdrojom omega-3 mastných kyselín spomedzi všetkých rastlinných komodít. Pokiaľ pravidelne konzumujeme ľanové semiačka alebo ľanový olej, tak veľmi výrazne prospievame práve týmito cennými látkami pre náš organizmus. Dokonca nelúpané ľanové semiačka obsahujú najväčší podiel vlákniny spomedzi všetkých olejnatých semien. Ideálne je, aby sme ľanové semiačka pred konzumáciou nejakým spôsobom buď požuli alebo rozdrvili na mlynčeku. Samozrejme, všetko toto sa deje za čerstva a v takomto čerstvom rozdrvenom stave potom používame ľanové semiačka kvôli ich vysokému obsahu oleja, buď v studenej napríklad kuchyni. Môžeme ideálne používať napríklad ľanové semiačka buď na zdobenie rôznych šalátov, alebo používame ju napríklad pri pečení chlebíka alebo rôznych pekárenských výrobkov. Prejdeme ďalej k tomu, akým ďalším spôsobom vieme tento ľan siaty na Slovensku zhodnocovať. Takže okrem semiačok a rozdrvených semiačok, ktoré tiež sa predávajú a ponúkajú na spotrebu pre našich zákazníkov, spotrebiteľov, tak máme tu aj tieto ľanové výlisky. Je to ako keby medziprodukt a je mimoriadne dôležitý pre hospodárske zvieratá. Spomeniem napríklad koníky. Samotní chovatelia veľmi dobre vedia, že práve ľanové výlisky sú veľmi cenné pre tráviaci trakt koní, pretože pokiaľ má napríklad koník nejaké žalúdočné alebo črevné problémy, tak práve vďaka veľkým benefitom a tým omega-3 mastným kyselinám sa môžu znižovať tieto problémy a tým pádom tak vlastne aj tou zdravou, lepšou, hodnotejšou stravou prospievame vlastne pri chove koní tomu samotnému organizmu. Takže z tohto pohľadu už teraz vidíme, že ľan siaty pestujú na zhodnotenie v rámci výživy pre spotrebiteľov, ale aj v rámci výživy pre hospodárske zvieratá. Z ľanu sa robí aj olej pre hospodárske zvieratá. Opäť napríklad budeme hovoriť o tom, že sa má veľké využitie pri chove koní, ale napríklad aj pri chove domácich iných zvierat alebo spoločenských zvierat. Spomeniem napríklad psy alebo mačky, pretože pri pravidelnej konzumácii takéhoto oleja majú potom krajšiu, lesklejšiu srsť tieto zvieratá. Vedľa v tejto fľaške máme ľanový olej, ktorý už je potom priamo určený pre ľudskú výživu. Je to identický produkt s tým rozdielom, že ľanový olej určený napríklad pre zvieratá nie je v 100% nevyčistenom stave. Po 100% filtrácii získavame tento produkt.
Ako vidíme, je tu rozdiel v rámci skladovania a použitého materiálu, pretože ľanový olej podlieha veľmi rýchlej oxidácii a tým pádom sa pri nesprávnom skladovaní veľmi rýchlo strácajú tie výživné látky. Je to olej, ktorý je lisovaný za studená, bez konzervačných látok a teplota lisovaného oleja nesmie presiahnuť 38 stupňov Celzia. Okrem toho, že je cenný pre omega-6 a omega-3 masné kyseliny, tak je cenný aj pre kyselinu alfa-linolenovú. No a výrobok má využitie napríklad v studenej kuchyni, môžeme ho pridávať do rôznych šalátov, ale môžeme ho konzumovať aj v rámci nejakej bežnej spotreby, v rámci napríklad nejakého pravidelného užívania. No a keď hovoríme o tom, že akým spôsobom ho skladovať, tak vždy olej sa lisuje na objednávku, nelisuje sa niekde do zásoby kvôli tomu, že naozaj je veľmi náchylný na oxidáciu a preto aj samotní pestovatelia alebo výrobcovia tohto ľanového oleja odporúčajú spotrebiteľom po otvorení ho skladovať v chladnom priestore, ideálne v chladničke, a po otvorení skonzumovať do 3 týždňov. Na tejto strane máme ďalšie produkty, ktoré nám vedia vzniknúť pri rozdrvení a pri lisovaní ľanových semiačok a zároveň aj týchto ľanových výliskov, ktoré teda sú už spomínaným medziproduktom. Máme tu ľanový proteín a ľanovú múku. Je to bezlepkový produkt. Ľanová múka je určená napríklad pri pečení alebo pri zahusťovaní napríklad rôznych polievok alebo omáčok. Ľanový proteín obsahuje až 36% bielkovín a rovnako je to bezlepkový produkt bez laktózy a rôznych iných aditív. Ľanový proteíny sa využíva najmä napríklad pre športovcov, má výrazné využitie, keď potrebujú zvýšiť príjem bielkovín v strave alebo napríklad vo vegánstve alebo vo vegetariánstve. V rámci pestovania ľanu, ako som spomínala, my celú tú stonku vieme zhodnotiť, či už napríklad pre tie hospodárske zvieratá, alebo napríklad začína byť veľmi populárna táto plodina aj v stavebníctve, pretože má celkom dobré izolačné vlastnosti. No a možno taká perlička na záver, že častokrát sa pestovatelia stretávajú aj s tým, že keď pestujú ľan, tak samozrejme tou svojou kvitnúcou farbou na modro láka veľkú pozornosť a teda zvykli si tento ľan používať aj ľudia, ktorí sa venujú aranžovaniu kvetín alebo teda kytíc a pridávajú ho napríklad aj do kytíc, takže tu som donesla na ukážku aj ľan siatý v kytici v takejto podobe. Ide teda vyslovene o prírodné materiály a takýmto spôsobom opäť len deklarujeme taký ten návrat k tomu prírodnému zhodnoteniu a využitiu nie len teda v rámci chovu zvierat a v rámci tej produkcie a spracovania tejto plodiny na účely, či už napríklad pri chove zvierat, ale hlavne teda pre využitie v našich kuchyniach kvôli tomu, že obsahuje mimoriadne dôležité látky pre ľudský organizmus. Ďakujem za pozornosť a verím spolu aj s našimi pestovateľmi, že ľan siaty bude mať počas ďalších rokov stále väčšie a väčšie využitie a že bude viacej prítomný na našich poliach.